Bež k nemu. Normálne. Riadne prší, ale... Pán učiteľ, ale ja mám čo povedať, nech vám nezima. Počkať. Čo potrebuješ? Ale vy tak pozrite, ako prší. To obchodte celý tento areál som rovno dať. A prečo stojíte pri strome? Tak ako, nemá sa to, ale kde mám sa chodieť? Poďte chytro so mnou. No určite, jo. Prečo? Poďte. Nenahrávam. Nie, pán učiteľ, poď idem hej, vymažem to. Stopro. Tu budem, teraz mám to už. Vedenia.